Olga, práve sme skončili posledný deň akreditovaného 150-hodinového výcviku špecializované sociálne poradenstvo. Ty si riaditeľkou zariadenia pre seniorov, si bývalá predsedníčka Komory sociálnych pracovníkov, si aj vysokoškolská učiteľka, ktorá má za sebou veľmi veľa výcvikov. Ja som sa ťa chcel opýtať, čo ti dal tento výcvik, alebo v čom bol pre teba tento výcvik zaujímavý? Prečo si ho absolvovala? No, pre mňa bol zaujímavý v tom, že teda okrem teoretických vedomostí som sa naučila získať veľa praktických skúseností, čo je napríklad nové techniky práce, získala som nové mäkké zručnosti pri práci s klientom, čiže naučila som sa viac pracovať s klientom, viac ísť do hĺbky pri zisťovaní jeho problému a vlastne obohatilo to mňa a cez vlastne nové získanie skúsenosti viem lepšie pracovať s klientom. Ty pracuješ so seniormi, robíš aj supervízorku, ty robíš aj sociálne poradenstvo teda v praxi. Máš dlhoročnú skúsenosť v poskytovaní špecializovaného sociálneho poradenstva. Ktorý ten moment výcviku ťa niečo naučil? Ako naozaj skúsenú sociálnu pracovníčku a skúsenú sociálnu poradkyňu. My sme sa tu stretli aj s ľuďmi, ktorí sú klientmi špecializovaného poradenstva. Prišla medzi nás napríklad žena závislá na alkohole, ktorá hovorí o svojej závislosti. Čo bolo pre teba také zaujímavé, čo dokážeš ty použiť v praxi? Pre mňa takým prínosom a čo viem použiť vo svojej praxi bolo také nadobudnutie väčších kompetencií a vlastne potvrdenie seba, svojich vedomostí a toho, že viem lepšie pracovať s klientom aj z viac toho, vstupovať do jeho integrity pri riešení jeho zložitých kritických situácií životných. Prečo by si odporúčila urobiť si tento výcvik sociálnym pracovníkom alebo vôbec absolventom rôznych humanitných odborov, ktorí pracujú v sociálnej oblasti? Odporúčila by som to pre viacero dôvodov, ale napadá mi teraz ten, že takú situáciu, ktorú tak dlhodobo riešený sociálny status sociálneho pracovníka, pretože my sme v spoločnosti často vnímaní ako sociálni pracovníci, ktorí robia administratívu alebo teda základné sociálne poradenstvo, ale my potrebujeme sa viac uistiť vo svojich kompetenciách a pracovať s klientom, ísť viac do hĺbky a toto je jedna z ciest, ako zlepšiť jednak svoje sociálne kompetencie a jednak tým aj zlepšovať status sociálneho pracovníka spoločnosti. Ďakujem veľmi pekne. Som aj ja veľmi rád, že sme sa tu stretli aj s ľuďmi, ktorí potrebujú sociálnu pomoc a natrénovali sme si spolu s nimi poradenský proces. Súčasťou toho výcviku je, že ste aj dostali odbornú literatúru, stretli ste sa aj s rôznymi zaujímavými odborníkmi, či už to bola klinická psychologička Gabi Karučková, alebo český psycholog Přemysl Mikoláš, ale boli to aj skúsení sociálni poradcovia, ako je napríklad Peter Adam, právnička Jana Ulipová, Anna Burdová a mnohí iní, s ktorými ste sa tu mohli stretnúť. Čo podľa teba my v rámci toho statusu sociálneho pracovníka by sme mali získať? Problémom v sociálnom poradenstve na Slovensku takým všeobecným je, že sme tlačení aj tým systémom do toho, aby sme v rámci sociálneho poradenstva vykonávali také nejaké základné poradenstvo, napríklad, nechcem o tým podceňovať, ale napríklad nejaké finančné, alebo napríklad materiálne, alebo nejaké informatívne. Na to základné sociálne poradenstvo sme zvyknutí, aj sme tým systémom akoby tlačení, ale do toho špeciálneho socializovaného poradenstva sa ani neodvážia často sociálni pracovníci, nevedia, ako pracovať s emóciami, nevedia, ako pracovať s očakávaniami. To je všetko to, čo sme sa tu spolu učili, čo sme sa tu spolu trénovali. Ten výcvik trvá 150 hodín a vlastne už sa ťa ani nechcem nič opýtať, ale chcem držať palce, aby si v rámci tohto výcviku naozaj z neho načerpala čo najviac. Nás ešte čaká jedno také online stretnutie, trošku mimo tohoto výcviku, kde budeme hovoriť o prepojení spirituality a sociálneho poradenstva. A budeme ešte na jednom takom online stretnutí hovoriť, kde vlastne ty budeš našim hosťom, o paliatívnej starostlivosti, do ktorej je zapojený sociálny pracovník, ako pracovať, ako radiť, ako sprevádzať ľudí, ktorí zomierajú, a ich rodinných príslušníkov. Takže som veľmi rád, že aj takto budú spolupracovať. Ďakujem. Ďakujem.